Takže, my sme teraz na ceste do Budapešti. Poďme sa... With happy end. Tam to otoč. Čo hovoríš? Ale trošku som si len dala hneď na to nakoplo ako raketa. Som počula, že máš plnú peňaženku. I need more rings for Rings, no, ok. Čo hovoríte na toto gečko? V carbon pakete, off-road, lebo ti šetrím one, kalórie. Sedačka postrop, aby jej nesvietilo slnko. Takže Mia nám vypla nahrávanie a nemáme nahraté. Takže určite si to bola ty, či Ľubo to bol, či kto to bol? Bol si to ty v prvom rade. A to nemal byť Krbašák, on na 14 chvíľ, to jemu sa nemôže stať také. Jasné, expert, všetko viem, všetko. Dobre, ja ti teraz dám telefón a snaž sa to nevypnúť, hej, ťa poprosím. Chcel som vám odprezentovať, ako si správne nastaviť sedadlo pri šoferovaní, lebo momentálne ho nemám nastavené správne, keďže nemám dostatočný prehľad, čo sa deje pred mojím vozidlom. Takže sedadlo si musíte dať čo najviac a najvyššie a sledovať úplne, čo sa deje pred kapotou, lebo keď ste na diaľnici, je to veľmi dôležité, čo sa deje tesne pod autom. Samozrejme, takisto si treba aj tento sklon nastaviť čo najlepšie a takto treba celý čas rukami robiť, keď ide okolo vás nejaké iné auto, aby videlo, že áno, šoferujete, nie ste nejak mimo a celý čas mať oči na stopkách. Čiže nemám tu teraz mobil, aby som zapol stopky, lebo s ním natáčame, ale potom si to zapnem, tu si to položím a stopky budú bežať. OK, ideme na to. Takže, my sme teraz na ceste do Budapešti, dám si teraz sedadlo tak, aby som nevyzeral úplne ako magor. Aj keď som! Sme na ceste do Budapešti, ideme na taký nočný tripik, ukážem vám trošku z nočnej Budapešte, nejaké feny, podniky a teraz sme si bukli Dom George reštiku, ktoré je jedna z najlepších reštík v strednej Európe. Možno, neviem, ale uvidíte sami, je to tam na veľmi vysokej úrovni a top jedlo a top obsluha. Všetko si ukážeme neskôr. Let's go! Teraz sa neambíš, keď natočíš? Vám poviem, hej, že mýne vystupovanie stále najväčšia čaja v okrese, ale mali sme točiť Jusko a ja som hambím, lebo Ľubo tej válke, nemôžem tam točiť. Zober Ľubo kameru a nech ona nám niečo povie. No? Nemám čo povedať. No a keďže my máme 1,20 m, tak nepomohlo ani to, že si dala najvyššie sedačku. Už som si dala naspäť dole. Aha. Takže svetlo je do očí. Už sme vo výťahu na hotel. A Rolls-Royce strop tu je. Jedeme. Číslo? 147. To dotýkam kufor na jedno miesto. To si robia z nás srandu, tu je 138, tam je 144 a my máme 147. Kde to je? Nie sme v inom hoteli? 140, hej? To je 140, aj. To je najvyšší čísla? Ideme. Ideme room tour. Takže takúto izbu sme si klikli. Hotel Memories. Má to asi 6 metrov štvorcových táto izba. Ale dobrých ľudí sa všade veľa zmestí. Čo si dáš teraz na seba? Spravím taký prechod a už potom budeš prezačínať. Takže 3, 2, 1. 2 hours later. No, prešlo zo pár hodín a už sme ready, takže je to OK? Všetko, čo som na sebe zmenila, je sveta. Ľuboško nás tu čaká už. Ježi, dozadu. Ináč som jej chcel otvoriť dvere a ona si myslela, že ja chcem si tam sadnúť. Tak choď do Tak ja idem dozadu radšej. Ale prečo nešuper? Sledujte automatické dvere. Zapíname pasy. No tá pri tebe to veru, že zapíname pasy. Ty sa ma čo zje. Veci sa menia. Vyzavíš alebo? Keď zaberi na to koleso, ne? Nech to tam vidno. Ente vežičky. What is it? Kadiaľ? Doľava. Každá ča na videu z dovolenky. Počkaj, Ľubo, musím dať 0,5, bo mi nevojdeš.
Je mi mrzne jebla. A z čo? Však je tu horúco. Necítiš to teplo z tých žároviek? Stať prídem. Teba ti niečo zamrznú. Si mohla ostať pri ohrievači. A moje ozve sa ten, či má prihľad vody. Oh je, už sme tu. Tom George Ristorante. Ja si dávam Emiliana pizza. TG. A Miuška si dala rigatoni carbonara. Ideme tasting, coffee tasting. Ja som si dal espresso s mliekom, malé. Lepšie ako Čo ste prišli do Maďarska? Prišli sme hejtovať košické kaviarne. Ale inak akože sme v pohode. Teraz my zavádzame novú rubriku v našich vlogoch a bude sa to volať Coffee Check. Takže káva je tu na, musím povedať, dobrá. Nemám rád kyslé kávy, ale táto je taká, že je tam jemný nádych kyslosti, ale trošku som si len dala hneď nakoplo ako raketa. OK. Teraz ide Libor Tasty Check. Dobrá je. Také záchody tu majú? Fez záchody to majú. Dobre. To koho si fotila? My dali detskú porciu, nevadí? Carbonara. Vieš čo, toto sú bežné porcie v takých reštauráciách. Viem, ale ja som zvyknutý na slovenský štandard, že? Takáto porcia by vo Svidníku nebola. Sledujte, dal som si pizzu. A neviem vôbec, čo ju tu je. Zober si celú pizzu. Kľudne si to môžeme vymeniť za cestovinky. Nie. Nie? Chcem len. Dobre, počkaj, idem ochutnať tvoje cestoviny. Nie. Nedaj Bože. Carbonara. Ľuboško, Mohla si to... Tam to otoč. čo hovoríš? Mohla si to na jedným postaviť. Pizza s cestovinami, carbonara. Čo hovoríš, Ľuboško, na pizzu? V pôde, zatiaľ do čoho som kusol bolo spalené, ale v pôde. Tak nie je to pizza z Tak je to také počernejšie trošku. Náhodou pizza z Bidoviec je dobrý koláč. Čo hovoríš na tie cestovinky? Zatiaľ len pizza. OK, je to za nami všetko, sme dojedli, čo asi je jasné, že aké to chutilo. Plný telefón mám takýchto videí. Mal by si byť rád, že môžeš byť... Teraz make-up tutoriál robíš, alebo čo? A ináč my sme v pohode, akože. Taký kačací tutoriál. Není sme úplne akože normálni, ale sme v pohode. Ešte si nevidel. Sme sa bavili teraz akurát, že Ľubo si dal pizzu, kde bola aj kačka, kačacie mäso a Mia hovorí, že ona nemá rada kačku. A hovorím, jasne, však nebude svoju rodinu. Títo ľudia nie sú v poriadku. Jak prepočítam forinty? Však kalkulačka. Tu si dáš dole kalkulačka, konverzia a tu si nastavíš meno. Nemyslíš vážne? No? Dobre, velice to máš múdro. No? Inteligencia. A počkaj, ja ti ukážem, jak to robím ja, aby to bolo rýchlejšie. Tu nadám, koľko chcem forintov. 1000. Napíšem HUF a už mi to automaticky prepočíta. Takže čo je to rýchlejšie? Čo si myslíš, že čo? Čo si myslíš, že čo? S kým sa ty porovnávaš? Ja som travel hacker. Povedz nám radšej tvoje pocity z tejto reštaurácie. Moje pocity sú unbelievable. Neviem vám to popísať, lepšie by som to vedel popísať, keby som si dal túto chili papričku na jazyk. A bolo by to trošku také pálivé a pikantné by som veci povedal. Potom by mal ale také veľmi štiplavé reči, nemôže. Štiplavé rečičky si nechávam až na večer. Máš tu challenge, musíš si dať lyžičku tohto. Mám si jednu papričku akože? 2, minimálne. Za maminku, za tatinka, 2 aspoň. Tu máš trošku vody. Držte mi palce. Posledné slova pred smrťou. Mal som vás rád. Ešte mu zachutí a všetko zožere. Dobre, super. Ale to? Dobre, to trošku. Dobre, to tam je štiplavé. Nenechajte sa nahovárať na takéto... Ináč, aby ste vedeli, tak keď robia si z nás srandu západnári, že napodobujú náš prízvuk, tak no ne, ďakujem.
Tak my napodobníme. My sme východnári, tak my sa snažíme napodobnovať ten západ na Tu máme taký, keď nekam ideme, tak začíname takto vyprávať, aby nás nerozoznali. Aby nevedeli, že sme východnári. My sme si vytvorili vlastný jazyk, lebo to nie je ani západná Čína, ani východná Čína, ani nič. My nevieme vlastne, čo to je. Tak to vlastne rozprávajú debili. A my. Presne tak. Je to také, máme kamaráta zo západu, ktorý tak trošku tahá jak my, trošku ne. A my to taháme s ním. My to taháme s ním. A ideme na Fashion Street. Toto je najviac fashion dneska oblečený. Podľa mňa Ľubo. Prosím ťa. Podri, kabát, outfit check. A či si zajebem džimbim čapku. Nerob reklamu teraz, však nám dali bordá po ušách. Čo tu majú? Dáme si? Neskôr si dáme trdelník. To som už počula minulé. A potom sme si ho nedali. A vieš, prečo som to spravil? Lebo ti šetrím kalórie. Toto nikdy nehovorte ženám. Nie, Zlatko, si najkrajšia. Počkaj, ale to či je krásna pušná, neviem, či to... No som to zahovoril. Retro. To je jak výberové oblečenie. Ale do jazzu ideme do retra. Nič, musel som prezvať kameru, lebo Mia prestala točiť. Lebo je taká zima a ruky, že do... A prečo tu stojíme ináč? Keď tam je prechod. My si odsvetili kolesa, môžeme ísť ďalej. Prechod je tu. A je červená. Today is good weather, very frozen. Kde máte také? Bardejovský jarmok. Kokotina, to je v Bardejovskom jarmoku majú takéto, nič, ideme domov. Bardejovský. Tu to, že máš vyšli. No nič, teraz každý toto ideme. Koleso, okolesilo si sa. Ľubo? Môj koleso. Drinking. Drinking! We are go to some karaoke show, karaoke party, but we like to go to Fashion Street just for the photo because very good place. It's very good place. This is my socha. Oh, I see my dick. Okay, let's go to Fashion Street, and after then we are go to karaoke bar. Okay? Yeah. I need more rings for Rings, my okay. Počúvaj, Marciano otvoril obchod. Gabi Marciano, shoutout s Gesom. To je líbe. Z tejto strany musím ísť parádne vidno. Ale na to, že je zima, nie je až taký malý. Sice je malý, ale za to tenký. Som počula, že máš plnú peňaženku. Vidíš tam ty stekle? Tam by som presne skúšala. OK, poďme sa radšej pozrieť tam. Tam stále je vystavený nejaký Mercedes. Jasné, nie opätky, auta v kusu budeme riešiť. Tam je stále vystavený nejaký Mercedes od papa z Mercedes. A toto tu je Fashion Street, sú tu rôzne obchodíky s oblečením. Tam ďalej, na konci Fashion Street je potom aj Bershka, Zara a také tie klasickejšie obchody. Ideme sa pozrieť, čo je tu v tomto stánku. Vidím tam Gčko nejaké. Čo si dáva? G4x4 na druhú nové. Nová typa. Upravené. Offroadis. Treba to kliknúť a ideme preč. Idem to objednať. Na Kovácku rovno. Je to zajebište. Čo hovoríte na toto Gčko? V carbon pakete, offroad. 4x4 na druhú. Čo na to hovoríte? Zmenila som výber auta, ktorý som dostnutí. Nechce Porsche Panorama? Som Gčko. Čo sa ti tak sneží na hlave? Lebo takto otvoril dvere v jej smere.
keď zatváraš dvere v mojom smere, keď sa mi smeje, keď to nikam nespeje. Ľubo tam na tom obchode píše to, čo robíš každý večer. Kakas. Ideme teraz do také uličky, kde sú samé top podniky. Super to tu je akože urobené. Ideme pod Lešením. A kde ideme, Miuška? Na čerešník alkohol. Do Pijanej Višne. Ideme, tu je Pijaná Višňa. Kde? Je to na Kirali Uca. A... Poďte vpravo. Koho týrali? Kde mám ísť? Dnuka. Teraz budem vyzerať jak alkoholička, ale nie je tomu tak. Že ukážeš pravú tvár? To je, dáme si jednu nealkoholickú Pijanú Višňu. Na zdravíčko. Čau. Vždycky, keď sme tu v Pijanej Višni, si dávame toto. Je to topka. Tento hot drink stojí okolo 7 eur za jeden. A je to... Autom som. Je to dosť veľké, keď chcete to ochutnať, stačí si dať jeden a uvidíte, že či vám to bude chutiť. Sú v tom aj kúsky višne. Hej. No, keď to vypiješ celé, tak na spodku sú ešte kúsky višne. Ale musíš mať odvahu. Je to teplé, preto to nevypijem celé, ale nech by to už nebolo. No a hneď vedľa Pijanej Višne, tu na vedľa je vlastne, tu sme na Kirali Uca a tu je takáto ulička, krížom cez to celé, keď prejdeme, tak sú tu rôzne podniky, reštiky a jedem spívať, jo. Krbo má rád karaoke bary, takže ideme do karaoke baru. Väčšinou tam ani nespieva. Takže celkom blbé, že ich má rád a nechce spievať. Neklam. Ale dneska ho snáď akože prehovoríme na to, aby dal si nejakú songu a došiel aj k tomu mikrofónu. Ja tam spievam, len Potichu. musím nabrať správnu hladinu spievania. Alkohol. A to hneď napravíme. To je ono, tam je Bluebird. Tu sú asi 4 takto vedľa seba karaoke bary a môžete si vybrať, kde sa vám čo páči a tam pôjdete spievať. Pozri, ty máš veľmi mikrofóny. Tu ešte nie je nikto. Je ešte málo hodín. Tomáci. Ešte málo hodín. A tak pôjdeme vlastne tu na tejto uličke, kde sú tie karaoke, tak pôjdeme teraz sem. Je tu také niečo, kde sú rôzne hry. A... No, keďže ešte je málo hodín, tak ideme z tejto uličky sem, keď pôjdeme von z uličky a doprava, tak tam je taký, že Tiki bar sa to volá. A ten Tiki bar je, no však uvidíte, je to taký zaujímavý bar s havajskými rekvizitami a zaujímavými drinkami. Ešte jeden tipik vám dám, toto tu, Zing Burger. Top burgere, tiež v tejto uličke, to je keď vychádzate z uličky. Nezaujímajú ich jedlo, zaujímajú ich alkohol. Aha. Ideme tam, Tiki bar. Dobre, takže ja si dám nejaký top secret, tam nie je ani napísané, že čo tam je v tom. A sú tam 4 kostričky, je to strong. A žltá farba znamená, že to je sweet. A Miuška si dáva bambu, to je tiež silné a sladké. Tak vyskúšame jedno aj druhé a uvidíme, čo to bude. Už nám to pristalo na stole. Zatiaľ sedíme takto na bare, keďže sme si nespravili rezervačku, ale sme ešte takto okolo. Ale čoskoro sa presunieme ku stolu a ideme ochutnať tieto drinky. Ja som si dal nakoniec Tiki Mama a toto je bambu. Oh yes, tak ochutnaj to, že jak to chutí. Tak už sme sa presadli. Strašne ma na tom bare boli proste nohy už
sa to nedalo vydržať. Takže musel krbo opýtať stôl. Drink je úplne pecka, dala som si taký, že banánovo-kokosový a že fakt bomba. By som ho mala minule, keď sme tu boli, pozrite, ale aké. som zabudla aj chuť, takže... Jak vyzerajú tie poháre, super, to je celé. Si kúpiť domov. Celé dobré. A takže určite odporúčame Tiki Bar. Ak chcete prísť v Budapešti do nejakého zaujímavého baru, tak sem Tiki Bar. A odporúčam dať si rezervačku, od 18. majú otvorené, ale treba to rezervovať, lebo potom budete sedieť na chodbe ako my. Strašná fúka, to je. Full. Toto je jeho bežná naladka počas dňa, ja to normálne už nezvládam. Nemám toľko energie, nebirujem proste. Má 30 rokov, starý detko to je a už normálne... Ja mladá za ním nestíham. Nemám toľko vôbec. Berte si ho, berte si ho. OK, takže toto bol Tiki Bar a Ľuboša sme stratili po ceste, niekam zbehol. Vyrelaxovať. Veď viete, čo sa robí v Budapešti asi. No, my ideme ďalej, ideme teda ešte pozrieť jeden bar, volá sa to, že Ruin Bars. Proste taká budova rozbitá, kde sú viac stageov, viac hudobných štýlov. A cestou sa ešte zastavíme pozrieť, že jak to vyzerá v karaoke. A potom ideme do tých Ruin Bars. Takže čau! To je to karaoke, čo som hovoril. Je tu asi 5 takých karaoke barov vedľa seba a proste môžeš si prejsť a vybrať si, že kam pôjdeš, kde sa ti najviac páči hudba, tam sa zastavíš, dáš si nejaký drink a pospievaš si, zatancuješ. Neviem text, DJ. Tu na rovno, jak je vlastne ten Ruin Bar, tak predtým je, že karavan. A tu je taký street food, sú tu rôzne kuchyne z celého sveta. A je tu aj ten Zing Burger, rôzne langoše, guláše a tak ďalej. Takže ak chceš nejaký street food, tak tu karavan a už musím ísť, lebo mi už je zima. Ideme rýchlo do Ruin Bars. Všetky bary Ale všade pijeme len nealkoholické drinky. Jak? Alkohol? Fuj. Fuj. Takýto alternatívny priestor. V takej polootvorenej, starej, rozvitej budove. A sú tu rôzne bary, kde robia drinky alebo šoty. Volá sa to, že Ruin Bars. Tu sa už nachádzame vnútri baru Instafogas, kde nájdeš viacero stageov, viacero hudobných žánrov a dokonca si vieš vnútri kúpiť aj pizzu. Kam ideme? Ideme na izbičku. Zás som zabol číslo. Na konci. A máme kartu? Ty máš mať kartu. Mám z jazzu. Toto vlastne nebude fungovať. To má už len karta. Nie, že má. Yes. Aj. Ideme do našej pivnice, meter krát meter. Izbu sme si špeciálne vybrali 3 minúty cestou od týchto všetkých barov a od tej uličky, lebo presne vieme, kde to je najlepšie. Takže odporúčam tento hotel a všetky hotely v okolí Király Uca. Tu je to najviac živé v meste. Je tu všade čo robiť. Dobre, takže prosím, zarezervujte si v centre mesta. Centrum mesta je strašne široké, priatelia.
A už sa vyzvykne. Dobre, tak toto je záver tohto videa. Tešíme sa na ďalšie videa. Zajtra vám ešte niečo ukážeme. Čaute. Raňajky neboli nič moc. Také, že neviem prečo to robia na týchto hotely, ktoré sú také, že v normálnej cene a majú ešte aj raňajky zahrnuté v cene. Tak väčšinou tie raňajky sú plné. Každopádne boli veľmi hnusné. Sú tam proste lacné veci a neviem, jak sa dá ešte na automate na kávu káva. Proste však klikneš a to robí samo a je to úplne Vysvetlite mi to. Už druhýkrát sme tu a druhýkrát nám vybilo poistky na kávovary. Ale sme tu len preto, lebo je tu dobrá poloha. Je to hneď asi 3 minúty od tej uličky. On potrebuje blízko bary a taký o tom úplne vyhovuje. Ha! Pojďme sa. With happy end. Happy start. Ideme sa pozrieť na Fashion Street, lebo je ďalší deň. Obchody budú otvorené. Tak ideme to tam trošku popozerať, ponakupovať niečo. Fakt o nás, on je oveľa väčšia nákupná maniačka ako som ja, čiže... To nie je pravda. Keď ženy viac nakupujú, tak je to veľký shit, lebo je... Je to pravda. Je to pravda. Keď porovnáme, koľko máš oblečenia ty a koľko ja, tak... Lebo ja ho netriedím a ty ho aj vyhadzuješ, ale ja ho netriedím. On preto. Je to tak, že máme na celú izbu máme takú skriňu a ja v nej mám asi 1/3 a Mia má 2/3. Plus ona má ešte aj v ďalších miestnostiach v byte svoje veci a svoje topánky a tak ďalej. Čiže... Lebo ja svoje oblečenie za celý život netriedím a on ho proste triedi. Veci, ktoré nenosím za sebou asi 2 mesiace, darujem niekomu alebo vyhodím. Na čo by som to skladoval? Áno, takže každopádne každé 2 mesiace nakupuje on, takže aj možno viac. Takže stále raz a poriadne. Takže stále som pri tom, že nakupuje viac on. Brutálna zima. Jaký debil vymyslel, že ideme sa prechádzať na Fashion Street. Tak je to zime. Neviem vôbec, kto to bol, ale brutál tu fúka. A nič, ideme si sadnúť niekam dovnútra, no to je jedno. Ono to tak nevyzerá, ale je taká extrémna Ono to zima. tak nevyzerá, ale pozri sa tam na vlajky hore. Niečo teplejšie na seba, lebo je inteligentná. Včera mi bolo zima, tak pre istotu som si toho dala dneska ešte menej na seba. Tam je Strasburg. Ideme do Starbucksu, my to voláme, že Strasburg. Okamžite, kávu, okamžite. A my ju poznajú už v každom Štrasburgu na svete, podľa mňa. Stáli západy? Ona keď tam príde, tak už korunu jej dávajú na hlavu. To najviac kúpených káv Na svete. na svete. Nechcem na spoluprácu. Napíš im. Štrasburg, keď nás vidíte, tak my vás budeme zdieľať na našich vlogoch. Čo hovoríš na tieto papierové vrchnaky? Akože všetko OK s recykláciou, ale ešte aj takéto papierové vrchnaky, že tu dali. No to smrdí. Veľmi zle. Není to vôbec dobré. Moje mi nechutí káva, prosím pekne. To je odporná tá. Takže Štrasburg dneska dávame 1 bod z 10. Takže toto bol vlog z Budapešti. Budeme radi, ak nám dáte like, odber, follow na tento YouTube kanál. Čaute!